Predstavujeme rotačný laserový nivelátor Nivel System NL320R. Tento laser je pokračovaním legendárnej, obľúbenej a cenenej série Nivel System NL300. Zariadenie je dodávané v digitálnej technológii. To znamená, že vo výbave nájdeme digitálny senzor s číselnými údajmi. Nivelátor určuje rovinu vo vodorovnej polohe, ktorá slúži ako referenčná rovina na meranie výškových rozdielov. Okrem toho môže byť rovina naklonená v jednom alebo v dvoch smeroch, čo nachádza uplatnenie v cestnom staviteľstve, dlaždičstve alebo pri inštaláciách typu vodovod a kanalizácia. Laser je chránený proti nepriaznivým poveternostným podmienkam, čo potvrdzuje trieda IP54. A ten najdôležitejší prvok, teda laserová hlava, je chránený kovovým telom. Zariadenie je jednoduché a ľahko ovládateľné. Máme možnosť pracovať s presnosťou až 1 mm na 10 metroch, na úsekoch do 250 metrov. To znamená, že pracovný priemer lasera je 500 metrov. Napájanie prebieha pomocou štandardizovaného a v súčasnosti najsilnejšieho napájacieho systému Nivel System Accu. Ide o lítium-ionové akumulátory s kapacitou 8000 mAh, čo zaručuje niekoľkohodinovú nepretržitú prevádzku na stavbe. Na zadnej strane sa nachádza lítium-ionový akumulátor, ktorý je možné rýchlo a jednoducho vymeniť. Tento systém je štandardizovaný a pasuje aj do iných laserov Nivel System vrátane krížových. Ovládanie funkcií prebieha prostredníctvom intuitívneho ovládacieho panela. Nájdeme tu vypínač, zapínač napájania a tiež možnosť odpojenia kompenzátora. V tomto režime máme možnosť nakloniť rovinu buď priečne pomocou šípok doľava a doprava, alebo pozdĺžne pomocou šípok hore a dole. Máme tiež možnosť využiť funkciu Tilt, ktorá zabezpečuje presnosť meraní v prípade náročných podmienok na stavbe. Ak je laser posunutý alebo prevrátený, automaticky sa vypne a upozorní operátora na nesprávne merania. Laserový nivelátor je dodávaný s digitálnym snímačom RD300R Digital, ktorého údaje sa na displeji zobrazujú číselne. Snímač sa vyznačuje širokým rozsahom detekcie laserového lúča. Je to 105 mm a je veľmi presný a odolný voči náročným podmienkam na stavbe. Rotujúce nivelátory Nivel System sú kryté zárukou aj pozáručnou podporou. Disponujeme rozvinutou sieťou miestnych servisov doma aj v zahraničí. Ponúkame služby ako kalibrácia, prehliadky a opravy. Viac informácií získate u našich distribútorov, ako aj na stránke www.nivelsystem.com.